Turistika s deťmi je nádherným zážitkom, no prináša aj určité riziká. Pri vyvrtnutom členku opatrne vyzujte topánku aj ponožku, kým členok začne opuchať. Na miesto priložte studený obklad na približne 20 minút, členok znehybnite tak, že na členok dáte hrubú vrstvu hrubej tkaniny alebo vatu a previažete elastickým obväzom. Neobväzujte ale na prítesno, pretože pri opuchaní môže dôjsť k zatlačeniu ciev a zníženiu prekrvenia končatiny. Úder blesku netrvá väčšinou dlhšie ako 0,3 sekundy. Zásah bleskom prežíva asi 50% zasiahnutých. V prvom rade vždy myslíte na vlastnú bezpečnosť. Ak je to možné, premiestnite čo najskôr raneného do nejakého úkrytu. Ak sú zasiahnuté viaceré osoby, vždy začnite s kardiopulmonálnou resuscitáciou. Ak nie je možné nájsť úkryt, čupnite si na zem s chodidlami spolu a búrku prečkajte v tejto polohe. Počas búrky neutekajte, hrozí riziko vzniku tzv. Krokového napätia. Preto kráčajte systémom päta špička. Špička ľavej nohy sa dotýka pri chôdzi päty pravej nohy a naopak. Toto robte napríklad aj pri trafostanici. Ak je väčšia skupina ľudí, treba dodržiavať bezpečnostné odstupy približne 2-3 metre.